Takže čaute, moje meno je Niemand a budem vás doprevádzať s Ruditom. Jak Rudit funguje. Takže toto je moje prvé video a dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže ako prvé survival games alebo survivally je potrebná takáto ruda na výrobu rudy. Čiže keď nájdete takúto rudu, tak to je redstone, pomocou ktorého si môžete vyrobiť kopa prístrojov. Po anglicky je to redstone ore a po slovensky ruditová ruda, aspoň myslím. Takže tuto máme, jak ďaleko rudit zdroj dosiahne. Takže je tu 15 blokov, vidíte, 16. poličko už signál nie je. Zistíte to podľa toho, či svieti alebo nie. Takže ja som si to takto vypočítal. 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5 až 4, 3, 2, 1 a tu je ten zdroj signálu. Takže je to 15 blokov. Tak. Teraz si ukážeme, ako môžeme získať ten zdroj signálu pomocou čoho. Takže ako prvé môžeme signál získať pomocou páky. Tlačíme páku, tu sa nám rozsvietí lampa. Po druhé, môžeme pomocou gombíku dreveného, po tretie kamenného gombíku. Ak si myslíte, že drevený a kamenný je to isté, tak to nie je tak, pretože drevený udrží signál trošku dlhšie, aspoň myslím. Tak, potom môžeme signál získať s vašou obľúbenou našľapnou doskou, takže s kamennou zasvieti sa, s drevenou zasvieti sa a zase s drevenou vydrží signál dlhšie ako s kamennou a drevená našľapná doska má ešte jednu výhodu, lebo ak hodíme na kamennú dosku napríklad niečo, tak lampa nezasvietí. Ale ak hodíme na drevenú dosku, tak lampa zasvieti. Potom máme zdroj signálu detektor denního svetla. Ten funguje asi tak, že ak je noc, tak žiadnu energiu nevyrába a ak je deň, tak ju produkuje. Takže teraz sa pozrieme, vymeníme si čas a dáme si ho na noc. Vidíte, teraz lampa nesvieti a teraz si dáme znovu na deň a už sa rozsvietila. Dobre. Potom máme zdroj signálu takýto, volá sa to, že aktivačné koleje. Tie aktivujú rudit pomocou toho, že cez ne prejde vozík. Takže tlačíme páku, prejde vozík, otvorí sa pís, zatvorí sa pís. Idem bližšie, aby ste to videli. Vidíte, pís sa otvára len pomocou prejdeného vozíka. Dobre, vypneme páku. Tak. Takže aj pomocou detektoru aktivačných kolejí sa dá získať energia, teda signál. Potom tu máme takýto nástražný drát, ktorý môže byť aj vo vzduchu, aj na zemi. Ten sa používa hlavne na nejaké pasce alebo tak. Takže prejdeme a svietia sa lampy. Odídeme, nesvietia. Prejdeme, svietia. Svietia. Takže vždy, keď ho keby natiahnete, tak svieti. Dobre. Redstone má samozrejme aj nejaké pravidlá. Takže, pravidlo 1. Pozrite sa, ako mám tieto lampy umiestnené. Takže, mám ich pod kockou, na ktorej je rudit, mám jej vedľa kocky, na ktorej je rudit a mám to aj na kocke, na ktorej je rudit, lenže je to tak vedľa, lebo samozrejme nemôžeme položiť kocku na rudit, pretože sa nám dá o jedno políčko vyššie. Takže keď dáme takto kocky, ako ich mám ja, tak sa nám všetky rozsvietia. Takže sa nám rozsvieti aj toto, všetko. Takže všetky kocky, ktoré sú vedľa, pod kockou, na ktorej je rudit, alebo takto sú privedené. Takže to by bolo, keď svieti. A zase nesmie to byť takto, pretože
by to nezasvietilo. Takže nesmie to byť nad kockou vedľa kocky, na ktorej je rudit. Vidíte takto, čiže takto je nejak je. A nesmie to byť ani nad ruditom. Čiže takto. Keď kliknete na rudit, tak takto to nebude svietiť. Tu sa môžete pozrieť, takto to nebude svietiť, keď je to takto. Dobre. To by bolo asi u pravidlách, vidíte, nesvieti to. Teraz, ak potrebujeme, aby bol signál silnejší, čiže potrebujeme viac ako 15 blokov signálu svietiaceho ruditu, použijeme toto. Volá sa to opakovač, po anglicky je to repeater. Takže, napríklad využíva sa to takto. Napríklad chcem odpáliť túto budovu, alebo proste nejakú stavbu a chcem to odpáliť, vidíte, s ruditom. A chcem, aby to bolo čo najďalej, aby mi to nevybuchlo tu na blízko mojich staviek, by som povedal, no. Takže, aby mi to nevybuchlo. Tak to musíme zaviesť ďaleko pomocou tých opakovačov. Takže opakovače signál zosilnia, ako keď páka sa zapne. Takže ja tu mám dve opakovače, aby som to mal ďaleko. A keď stlačíme páku, TNTčko sa zapáli, urobí to boom. Riadne veľká diera, čo? To som ani nečakal. Ostala vo vzduchu len jediná jedna lampa. Dobre. Takže toto by bolo asi s opakovačom. Ale ešte redstone môžeme aj časovo predĺžovať. Takže to znamená, že ak stlačíme tlačítko a není tu žiaden opakovač, tak sa nám lampa hneď zasvietí a hneď aj zasne. Vidíte. Ale ak však tam dáme opakovač, teraz je vidíte nastavený na 0, by som povedal, čiže hneď keď položíte opakovač, tak je takto. To sú akoby dve ruditové torče, ktoré nesvietia v nejakom kovovom predmete. Takže teraz, ak stlačím, tak sa to omešká o 0,1 alebo 0,01 sekundy. Teraz neviem presne. Ale potom to môžeme ešte aj takto nastaviť. Keď klikneme raz, tak sa to trošku posunie. Vidíte, že ešte svieti a toto už dávno zhaslo. Môžeme to dať ešte viac. Teraz to bude ešte viac. A ak to dáme úplne na posledné poličko, tak to bude najdlhšie svietiť. Dobre, my si to necháme. A tu som vám názorne ukázal, ako to asi funguje. Takže dáme tak. Na tom poslednom to budete vidieť najlepšie. Vidíte? Zhasol a až potom to zhaslo. Teraz sa dobre pozerajte. Vidíte? Takže asi takto nejak sa dá predĺžovať. A potom, ak to chceme predĺžiť ešte viac, tak môžeme spraviť toto. Dáme napríklad páku. Tak. Tu. Dáme toto. A ak chceme ešte viac, jak je toto predĺžiť, tak dáme dve za sebou, alebo to môže byť aj takto. A tak. A všetky nastavíme na 3, alebo podľa toho, jak si vy chcete to nastaviť. Takže teraz pozrite, že takto by to bolo, keby dáme 2 na 3. A takto si ich môžete dať proste veľa. Vidíte, až po chvíľke sa to otvorilo. Potom mám tu takú, ani nie, že to je skôr tip. Ak sa chcete niekde hore dostať, tak nepôjdete takto, že tu dáte, tu, tak, a nepôjdete takto s ruditom, ale jednoducho dáte takto tu na seba redstone torče, vidíte, toto svieti, nesvieti. A teraz môžem kľudne stlačiť páku, aby som nemusel robiť takúto zdĺhavú prácu. Tak kľudne stlačím páku a vidíte, tam sa nám vysunula lampa, ktorá hneď aj zasvietila. Teraz sa zasunie a už nesvieti. Pretože tu mám toto, tak zasvietila. Preto by boli svetlá, no. A teraz, čo rudit zničí a čo rudit chráni. Takže chráni ho, môžete ho ochrániť aj takto, alebo tak.
A rudy ničí láva alebo voda. Čiže to znamená, ak sa napríklad rozleje láva, tak redstone zničí. Vidíte, už tu nie je redstone. Ak sa rozleje voda, tak tiež redstone zničí, len trošku rýchlejšie a efektívnejšie, veď vidíte sami. Takže redstone ničí voda a láva. Potom tu je tiež typ, ani nie že typ, skôr typ vlastne. To znamená, že ak dáte rudy takto, tak, dobre, dáte rudy takto, hej, lebo to potrebujete a nemôžete tam dať torče alebo tak. A nesmiete dať túto kocku takto, pretože ten signál teraz sa nedostane hore, pretože je tu táto kocka, čiže vy ho musíte dať takto a toto takto. Čiže ak máte nejaké schodíky, tak to musí byť dve nad tými schodíkmi. Čiže nesmie to byť takto. Vidíte teraz v tom také bodky, ale musí to byť takto. Takže potom máme lepivý píst a píst. Rozdielne sú v tom, že lepivý píst kocku k sebe kocku odtiahne a hneď ju k sebe aj pritiahne. Vidíte, kocka sa hýbe s pístom. Potom máme obyčajný píst, ten môže kocku len odtiahnuť, ale vidíte, už tam kocka zostala, čiže ju neprilepí k sebe. Takže obyčajný píst len môže potlačiť kocku, ale nemôže ju pritiahnuť. Lepivý píst môže aj odtiahnuť, aj pritiahnuť kocku k sebe. Takže ak by ste chceli robiť napríklad výťah, ja vám na budúcom dieli ukážem, aký výťah, tak použijeme tento píst. A ak by ste chceli robiť napríklad pistonové dvere, tak použijeme lepivý píst. Potom máme dvere, takže dvere sú tiež redstoneová vec, pretože sa môžu otvoriť a zatvoriť hocikedy. Takže otvárajú sa, keď stlačíme napríklad páku. Páka nesmie byť sem, pretože tu na páka fungovať nebude, ani sem, vidíte, nefungujú dvere, a ani sem, proste nemôže byť v rohoch, musí to byť kocka hneď vedľa pri dverách. Potom, aby sme otvorili dvere, tu môžeme dať aj našlapné dosky. Teraz tu sú železné dvere, takže tie rukou otvoriť nemôžeme, vidíte, klikám pravým, ale neotvárajú sa. Čiže potom tu máme našlapnú dosku, napríklad drevenú, takže ja to môžem aj hodiť, zobrať si a prejsť. Takže tu by bola asi o železných dverách. Drevené dvere sa dajú otvárať rukou. A to isté, nemôžeme dať páku sem, ani sem, tiež to musí byť kocka vedľa, ako na tamtých dverách. Tiež môžeme pomocou našlapnej dosky ich otvoriť a môžeme ich otvoriť aj rukou. Vidíte, postavím sa vedľa, tlačím. Takže dajú sa otvoriť aj pomocou ruky. Takže toto by bolo asi všetko z môjho videa. Určite lajkujte. Keby ste ničomu nerozumeli, napíšte mi do komentára. Čaute. Takže Níman sa s vami lúči. Čau. No.